končí nám ďalší mesiac, takže opäť je čas trošku zrekapitulovať a zopakovať alebo informovať o tom, čo sme urobili v posledných týždňoch. Začnem Centrom integrovanej zdravotnej starostlivosti. Mesiac október bol vlastne prvým mesiacom, kde centrum už bolo funkčné kompletne, tak ako má byť. Samozrejme, ešte sú tam niektoré voľné ambulancie, ešte nám zostávajú 3 voľné ambulancie. Tie budeme obsadzovať v nasledujúcich dňoch a týždňoch. Verím, že sa nám to podarí, či už v priebehu novembra, alebo potom v najhoršom prípade do konca roka zabezpečiť, aby teda zdravotné stredisko a všetky ambulancie v ňom boli naplnené. To, čo nám ešte momentálne zostáva, je administratívna práca, ktorá nás čaká v nasledujúcich týždňoch, či už smerom k ministerstvu zdravotníctva, kde teda je potrebné spracovať dokumentáciu tak, aby nám mohli vyplatiť posledné finančné prostriedky, ktoré dnes máme tam vlastné investované, to znamená stavebné faktúry sme zaplatili za mestských peňazí a budeme čakať, pokiaľ nám ich ministerstvo zdravotníctva preplatí. Takisto ešte nás čakajú také nejaké doľaďovačky smerom k lekárom. Potrebujeme dotiahnuť označenie budovy a jednotlivých ambulancií, ale to verím, že sa podarí v najbližších dňoch. Čo sa týka iných projektov, rozpracovaný máme projekt rekonštrukcie kaštieľa, teda čo sa pripravujú tam siete, to znamená inžinierske siete, či už plyn, alebo elektrika, alebo takéto ďalšie siete. V mesiaci október sa priznám, sa tam až tak veľa neudialo, nakoľko stavenisko síce máme odovzdané a teda dodávateľ stavebných prác ho má prevzaté, ale vzhľadom k tomu, že boli tam nejaké ťažkosti s tým oporným múrom a je potrebné počkať na vyjadrenie pamiatkárov, tak nebolo možné tie práce vo väčšom rozsahu realizovať, ale verím, že sa podarí zmluvu, ktorá je s dodávateľom dodržať. To znamená, že ak sa nemýlim, tak do konca roka by tieto práce mali byť realizované. Posledná vec, s ktorou sme my ako projektoví manažeri trošku pomáhali a prišli do styku, je nové parkovisko pri zdravotnom stredisku. Môj kolega pomáhal pri verejnom obstarávaní. Tam sme vybrali dodávateľa stavebných prác a očakávame, že v najbližších dňoch začnú stavebné práce, ktoré teda tiež prispejú k tomu, aby ten komfort ľudí prichádzajúcich do Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti bol čím ďalej tým vyšší. Aj vy ste si všimli, že sa nám dni skracujú a večery predlžujú? A to je príležitosť na spoločne strávené chvíle s najbližšími. Október je mesiac úcty k starším a my zo Základnej umeleckej školy v Žarnovici by sme chceli všetkým babkám, detkom, starkým, starkám poďakovať za ich lásku a starostlivosť. Sú to naše korene, z ktorých môžeme čerpať silu a múdrosť. Pri tejto príležitosti naši žiaci svojim starým rodičom pripravili malý koncert pod názvom Z lásky k vám. Bude sa konať v útorok 26. októbra o 16. hodine v sále kultúrneho domu. Vzhľadom na aktuálne opatrenia prednosť budú mať rodiny príslušníci vystupujúcich žiakov, predovšetkým ich starí rodičia. Radi však privítame aj iných seniorov z nášho mesta, pokiaľ sa nenaplní povolená kapacita kultúrneho domu. Kultúrne podujatie sa koná v režime OTP. V interiéri je povinný respirátor, dezinfekcia a zoznam účastníkov. Veľmi sa tešíme na toto živé vystúpenie už po dlhom čase, lebo však 2 roky sme nemali žiadne. Kto by mal však záujem, môže si koncert pozrieť aj naživo na facebookovej stránke školy. Ak sa situácia zlepší, plánujeme aj ďalšie akcie, vianočný a jarný koncert. Zatiaľ sme však radi, že vyučovanie môže prebiehať v normálnom režime, v prezenčnej forme a deti môžu chodiť do školy. A tak s radosťou cvičia, vyhrávajú, tancujú, aj malujú. Dovolte mi využiť tento priestor aj na oznam, že Základná umelecká škola v Žarnovici hľadá učiteľa, učiteľku spevu na zastupovanie počas materskej dovolenky.
Bližšie informácie sú zverejnené na webovom sídle školy. Druhú desatinu školského roka máme pomaly za sebou a ja som rada, že na našej škole prebehla celkom plynule. Možno aj vďaka dôslednému dodržiavaniu hygienických opatrení sa nám zatiaľ darí vzdelávať žiakov hlavne prezenčnou formou. Ešte v septembri dostali rodičia po 10 kusov samotestov, ktoré aj mnohí pravidelne využívajú, a aj týmto spôsobom sa snažia prispieť plynulému a bezpečnému vzdelávaniu svojich detí. V blízkej dobe bude škola opäť distribuovať ďalšie sady samotestov. Teší ma, že aj napriek komplikovanejšej situácii, ktorú táto covidová doba priniesla, majú naši žiaci možnosť zúčastňovať sa exkurzií a súťaží, aj keď v oklieštenej forme. Pri ich organizovaní sme využili aj pekné jesenné počasie a odporúčanie viesť vyučovanie na čerstvom vzduchu. Pre šiestakov sme preto pripravili geografickú exkurziu k Novobanskej rozhľadni, zameranú na poznávanie svojho regiónu. Pevne verím, že aj žiaci ostatných ročníkov sa podobne ako šiestaci budú môcť zúčastniť na plánovaných exkurzií, pretože tie k školskému vyučovaniu nepochybne patria. Aj v októbri sa viacerí žiaci popri vyučovaní zapojili do rôznych súťaží. Som rada, že si v nich počínali úspešne. Prvou športovou súťažou, ktorej sme získali všetky kovy, bol cespolný beh družstiev a jednotlivcov v kategórii dievčat a chlapcov. Uskutočnil sa 12. októbra v Žarnovici pod Kalváriou. Družstvo dievčat v zložení Ema Repiská, Eliška Kotrusová a Linda Tonhauserová získalo prvé miesto. V kategórii chlapcov nás reprezentovali dve družstva. Družstvo A v zložení Samko Miller a Ondrej Sedlák získalo druhé miesto. Družstvo B v zložení David Kocourek, Matúš Brestenský a Patrik Melicherčík obsadilo tretie miesto. V kategórii jednotlivcov sme získali tretie miesto vďaka Davidovi Kocourekovi. Všetkým zúčastneným srdečne blahoželáme. Okrem športu si mohli tí, ktorí majú radi čísla, preveriť aj svoje matematické vedomosti, pretože na nich čakalo prvé kolo školskej matematickej ligy. To si pre nich už tradične pripravila pani učiteľka Gregorová. Smutní nezostali ani milovníci materinského jazyka. V piatok 15. októbra sa piati vôsmaci Zuzka Beňová, Sára Šturmanová, Jakub Kukučka, Hanka Šmondrková, Alžbetka Lesná a Natália Libajová a tri deviatačky Ema Repiská, Eliška Kotrusová a Andrejka Pavolová zúčastnili školského kola olympiády zo slovenského jazyka. Prvýkrát sa toto kolo konalo online formou, preto víťaza a zároveň postupujúceho do okresného kola zatiaľ nepoznáme. Verím, že výsledky sa dozvieme čo najskôr. Od začiatku októbra je naša škola zapojená aj do projektu Školské mlieko, ktorý je finančne podporovaný Európskou úniou. Pre žiakov, ktorí oň prejavili záujem, je na celý školský rok pripravená pravidelná dávka mliečných brejkov. Nezabúdame ani na ochranu našej prírody. V rámci programu Recyklohry sme sa zapojili do zberu starých mobilov. Za každý odovzdaný mobil môžu žiaci získať 10 bodov, za ktoré si môžu vybrať cenu z katalógu odmien. Súťaž bude prebiehať od 27. októbra. Odovzdaním starého mobilu pomáhame šetriť nerastné suroviny potrebné na ich opätovnú výrobu. Pri zhodnotení našej oktobrovej práce by som ešte rada poďakovala všetkým rodičom, ktorí nám prišli pomôcť pri skrášľovaní a skvalitňovaní našich priestorov. Na záver by som všetkým žiakom chcela zaželať pekné jesenné prázdniny, ktoré na nich čakajú už tento týždeň. Verím, že počasie bude priateľské a voľné dni využijú všetci tak, aby sa 2. novembra mohli vrátiť do školy oddychnutí a pozitívne naladení.